Napadlo ti niekedy, prečo pri cvičení v posilke sa ti zdá prvá séria nejakého cviku o moc ťažšia ako tá nasledujúca, aj keď si nezvyšoval váhu? Má to fyziologické a aj neurologické dôvody. Prvá séria totiž veľakrát slúži ako taký warm-up pre nervový systém. Nervové dráhy, ktoré aktivujú svaly, sa v prvej sérii ešte len rozbiehajú, po nej sa zvýši rýchlosť náboru motorických jednotiek, čo znamená, že v ďalších sériách dokážeš aktivovať viac svalových vlákien efektívnejšie. Ďalej, za to môže akási koordinácia. V prvej sérii si telo znovu spomína na pohybový vzor a pohyb môže byť trochu stuhnutý alebo nekoordinovaný. Po 1 až 2 sériách sa zlepší časovanie svalov, napríklad aj to, kedy sa aktivuje core a rôzne stabilizátory. Počas prvej série sa zlepší aj prietok krvi do pracujúcich svalov, čo znamená viac kyslíka, živín a vyššia teplota svalu. Vyššia teplota svalu znamená lepšia elasticita. Sval sa doslova rozhýbe a pracuje efektívnejšie. Z mentálneho hľadiska je prvá séria psychologicky často ako keby testovacia a telo aj mozog hodnotia, ako sa dnes cítiš. Keď zistíš, že váha je zvládnutelná, všetko je v pohode, pôjde k uvoľneniu psychického napätia a lepšiemu sústredeniu na výkon. Ale pozor, efekt sa otočí, ak je tých sérií príliš veľa. Ak totižto dávame tých sérií až príliš moc, tak po 2. až 3. sérii sa nám to môže zdať práve naopak a tá séria bude o moc ťažšia, pretože nahromade neonova začne prevládať nad aktiváciou, takže sa to začne stať fakt oveľa ťažšie.